Ponížený služobník, pán veľkomožný. Iste vás rozhnevalo, že pán ženich sa opil. Ale ja vám hovorím, nebol opitý. Blázniš? Včera som sa pobláznil. Pre 12 000 zlatých. Prosím, tu je potvrdenie. No, to je písmo toho podvodníka. Richtig. Je to písmo vášho pána Zaťa. Podpísal mi 12 000 s tým, že mi ich vyplatí v deň sobáša s vašou dcérou. Matej Bubenčík. No, pekné kúsky vychádzajú na svetlo. Tak tuším, mňa porazím. A ja blázon som sa dal nahovoriť, aby som ho neudal. Pretože, prosím poníženie, on je prenasledovaný ubehlík, gróf Kazimír Zalevský. Preboha, on je gróf. Vy ste falošný gróf. Ako je Boh nado mnou, je to ozajstný gróf. Presvedčil ma, že sa u vás ožení a vyplatí mi tú vexlu. A ty sprosták si uveril, že by som takému podvodníkovi naletel? Pán veľkomožný, celý svet by bol uveril. Či ste sa dnes nechystali spísať manželský kontrakt? Či sa Fräulein Ľudmila nevyjadrila v tom zmysle, že ho ľúbi? Ja som, prosím, mal garanciu zo všetkých strán. Lenže dnes, keď som si prišiel po 12 000, ten Lotor sa urobil opitým. A Božko, drahý, veď on nebol opitý. Aj mne začína svítať. Chcem vám oznámiť, že ten čertovský vychovávateľ bol práve zatknutý a je, prosím, vypočúvaný vo svojej izbe. Na rozlúčku vám posiela tento list. Vysokoctený pane, odchádzajúc z vášho domu, ďakujem vám za dobrotu, za akou som bol prijatý, ale darmo je. Neúprosný osud ma vytrháva z vašej šlachetnej rodiny. Ľudmila nemôže byť mojou, urobil som sa opitým len preto, aby som jej uľavil bolesť nášho rozlúčenia. Nech navždy zabudne. Ja dokiaľ živý budem, nikdy ju ani vás, pane, nezabudnem. Nešťastný gróf Kazimír Zalevský. Ja to vybavím. Preboha, počkajte, drotárko. Zostaňte u mňa a Marina bude vaša. Len musíte toho môjho Zaťa za svojho brata uznať. Toho opitého vychovávateľa? Ale on nebol opitý, on sa len tak pretvaroval. Z duše rád by som mu dal svoju dceru za ženu, ale to všetko závisí len od vás. Ale čo, zasa pánske pletky? Musíte pred každým vypovedať, že gróf, teda pán vychovávateľ je vašim bratom. To zas prečo? No prečo? Okolnosti sa zmenili, drotár. Veď pozorujem. Už nie korhelom, ale zorným ženichom. Báni vychovávateľom, ale akýmsi grófom. Už to sa náramne museli zmeniť okolnosti, ako vravíte. Preboha, brat môj, privoľ. Do boši, ticho. Veď potom už nikoho viac neoklameme. A keď to oni sami chcú, tak čo? Pána vychovávateľa sem šikuje policajný komisár. A Božko. Aha. Tak sa veci majú. Pán Zaď sa dostal do spárov polície a ja mám za neho nastaviť krk. Páni, ja som síce chudobný, ale to ešte neznamená, že som mechom udretý. Prepáčte, páni, ale prichádzam v mene zákona. V tomto dome sa dlhší čas ukrýval tento poľský ubehlík a dnes prepadol do rúk spravodlivosti. Vítam vás, pán komisár, a miesto prísažne vám prehlasujem, že som nemal ani potuchy, že náš vychovávateľ je policajne stíhaný. Dovoľte, aby som vám celý prípad objasnil. Dnes ráno sme dostali úradné listiny, ktorých nám oznamujú, že mladý gróf Kazimír Zalevský, ktorý bol pre súboj a dezerciu od vojska kriminálne stíhaný, dostal milosť a môže sa slobodne do svojej vlasti vrátiť. Tatuška. Pán komisár, vás k nám poslal sám pán Boh. Boli by ste prekvapení, pán továrnik, ale bola to oveľa menej nadprirodzená bytosť, ako si vymyslíte. Porúčam sa, páni. Johan,
odprevať pána komisára. Teraz nás už asi skoro opustíte, pán... Vychovávateľ. Je to krásny titul, na ktorý budem celý život hrdo spomínať. Ale oveľa milšie mi bude, ak ma budete volať svojim manželom. Bravo, bravo. Pán veľkomožný, súhlasíte s tým manželstvom? Už ani kontrakt netreba spísať. A v tom prípade mi tú vexľu musíte vyplatiť, prosím. Na vexli je podpísaný Matej Bubenčík. Ja som grof Zalevský. Ale je to vaše písmo. Ak vás zažalujem, vyhrám. Vyplate radšej dobrovoľne. Nech ti ho vyplatí Matej Bubenčík. Varia? Ale veď ja som doboží Máťaš. Pán veľkomožný, vy sa vyznáte v zákonoch. Die Hälfte von der Summe gehört Ihnen. Mali ste si dať lepší pozor, vy starý vidriduch. Žalovať by mohol iba Bubenčík, ktorého meno pán grof podpísal na zmenku. Ale to je katastrofa. Milý drotárko, vaša poctivosť zvíťazila a pripravila nám všetkým radostný deň. A akú podmienku mi teraz predložíte? Mám prehlásiť, že váš syn je môj starý otec? Veď, že sa už nezlostí. Stačí, keď prehlásiš, že si môj nastávajúci statočný manžel.